pan starosta prezentoval tato hala. Je to hala víceúčelová, je to hala kultury a sportu. A jak takové spojení kultury a sportu vypadá, nám teď předvede soubor Dúbrava. Dneska je tu ľudé velikánská sláva. Právě teď se otvírá víceúčelová hala. Bude se tu hrát, cvičit, tančit, pít a zpívat. Kdo se k nám však nechce přidat, ten se může jenom dívat. Přišli jsme vás pobavit, ať je dobrá nálada, to vám přeje ze srdce náš soubor Dúbrava. Pardon. Idem si natrhať na požiary chvojí, obhliednem sa, hala stojí a jakú má červenú strechu. Hneď som si spomenula na starostu Trechu. Běžím sem o závod, novina veliká. Na šatnách z hnězda vrabici cvrliká. My jsme tak malučcí a úna tak veliká, jak v malém kornůtku zmrzlina. Pýtám se, starosto, vleze se do něj celá dědina? Hrubare, hrubare, potôčku bublavý, jaký si hľaďučký. Tiekel z tu hrubare, keď som bol malučký. Keď som bol malý, to ešte netiekel kolom novej haly. Vykúkni, hrubárku, malučko nad brehy. Vykúkni nad brehy, vieter ať zaduje. Stojí tam nová a jako tam pasuje. To, čo sme nemali, včil už máme. To, čo sme nechceli dať, radi dáme. Najprv je myšlenka, potom je slub a nakonec skutek. Kebych nebol veselý, padne na mňa smutek. Toľko ich slúbilo a tam bol skutek. Ja chcem byť veselý, na čo plakať? Keď za tebu má čosi byť, musíš veru makať. Povedá si tela s oslom, na čo je nám hala? Však na to, čo tu robíme, stačila by stará. A veru by nestačila, zamyslí sa tela. Však stará je stará a nová ta je nová celá. Nová a všetko je tam nové, však aj to zábradlie je nerézové. Zbytečné už sú to reči oslé, keď tu už stojí hotová. Včil sa z toho raduj, ty hlavoskopová. Na čo mám byť hrdý, keď v myšlení som tvrdý? Hrdý môžem byť aj na krčí kopeček, no moc som bol hrdý, keď opravil sa domeček. Keď všetko sa stratí a nové povstane, kus brzovej v domečku ostane. Na čo mám byť hrdý, keď nie na zbierný dvor konečne zafúkal čistý vzduch z hôr? Čistý vzduch a chládek je konec čiernych skládek. Jako starý strom, keď zapustí korene, majú tam drtičku a drtia kamene.
Na čo mám byť hrdý, keď nie na halu? Hale našej, hale kultúrne sportovnej a všetkém novém, čo je v nej. Dieliky včil budú centrom dediny a vedľa seba v nej budú sedieť aj pohnevané rodiny. Maj nás všetkých rada a vyslíš nášho hlasu, ať pochováme príští rok u teba fašánkovú basu. Vítaj nám, ó halo milá, halo jediná, kež bys tu 1000 rokov stála a též naša dedina. Čas plyne ako voda, než sa kdo nadeje. Na deti nám dávaj pozor, ty sú naša nadeje. Na deti nám dávaj pozor, len lesky sú naša nadeje.